Moje meno je Dušan Cerenč a ja sa vám budem snažiť predstaviť náš produkt Creo Simulator ako jednoduchý nástroj na rýchle overenie konštrukcie. Všetci poznáte predpokladám Creo Simulator, mnohí ste už s ním pracovali, čiže ja sa vám budem snažiť ukázať z pohľadu konštruktéra. Čiže konštruktér dostane nejakú úlohu a potrebuje v podstate riešiť nejaký problém. A k tomu, aby daný problém vyriešil, prejdeme nejaké základné kroky. Čiže je nejaká predpríprava nášho riešenia, vytvoríme si Creo modul, vytvoríme si nejaké typy tých simulácií, zadefinujeme si materiál, uchytenie materiálu, jeho zaťaženie, vyberieme si vhodnú analýzu a budeme riešiť výsledky našej analýzy. Čiže celé zadanie budeme riešiť na takejto zostave, kde sme dostali ako konštruktor úlohu vyriešiť problém na ramene celého takéhoto mechanizmu. A v rámci toho zadania máme tam zadefinované nejaké vstupy, máme od konštruktéra partej súčiastky, no budeme riešiť v podstate deformácie na tejto súčiastke. Čiže dostali sme zadanie, budeme skúmať napätia v tom ramene, zadefinujeme si deformácie, aké nám tam budú vznikať. No a úlohou je určiť alebo navrhnúť ten tvar tak, aby tie deformácie boli do 5 mm maximálne napätia, napríklad do 140 MPa. Celá tá súčiastka bude vo štandardnej OCD, kde máme popis jednotlivých parametrov. Prvý krok, ktorý budeme vykonávať, je to, že tak nezvyčajne by sme začali. Vypneme si počítač, zoberieme si papier, ceruzku a naškicujeme si náš problém, ktorý máme. Nakreslíme si model, nakreslíme si, kde budú pôsobiť nejaké sily, aké väzby tam vieme použiť, nájdeme si parametre od daného materiálu, z ktorého je tá súčiastka vytvorená. Či môžeme použiť symetriu toho modelu, tým pádom si to v podstate vieme zjednodušiť, aké prvky tam nemusia byť, čo nám nebude vplývať na pevnostný výpočet. Čiže ako môžeme zidealizovať danú súčiastku. A až po týchto našich základných analýzách by sme si zapli počítač a spustili Creo. Otvorili si našu súčiastku, vytvorili si kopiu tej mojej súčiastky ako výpočtový modul, nastavíme si pracovný adresár a pustíme sa do zjednodušovania našej súčiastky. Čiže odstraníme nejaké zrazenia, zaoblenia diery, ktoré nebudú mať vplyv na vytvorenie, na napätie alebo na deformácie. No a dôležitá vec, zadáme si, skontrolujeme si jednotky toho modelu, ktorý budeme riešiť celý ten náš výpočet. Až potom spustíme Creo Simulator a vyberieme si potrebný typ analýzy, respektíve spôsobu toho výpočtu, či budeme riešiť štruktúrálnu analýzu, alebo tepelnú analýzu, alebo rôzne podtypy, ktoré tam máme k dispozícii, ktoré nám v podstate zjednodušujú model. Čiže otvorím súčiastku v zostave, prejdem do Creo Simulatoru. V prípade, že riešim 3D model a budem používať štruktúrálnu analýzu, to je v podstate prednastavené, tak nebudem definovať v tom prvom kroku, v tomto prípade nič. Druhý krok je zadanie správneho materiálu. Hlavne je vybrať si vhodný materiál, máte jeho základné parametre, ako sú hustota, Poissonová konštanta, modul pružnosti a jednotky. Takýto materiál potom následne priradíme našej súčiastke. Zase všimnite si ten spôsob. Kliknem, mám databázu materiálu, vyberiem si materiál, vidím jeho konštanty, potvrdím, priradím súčiastku.
Druhý krok je zadefinovanie uchytenia zrejmej súčiastky. Ako tá súčiastka bude uväznená? Ako je chytená v tej zostave? Podľa toho definujem aj ja uchytenie na tej súčiastke, s tým, že môžem definovať to uchytenie na plochy, body, rany, zase podľa toho, o aký typ súčiastky sa jedná. Môžem použiť symetriu tej súčiastky, môžem to fixovať, môžem povoliť posun v nejakom smere. Zase si to ukážeme na praktickej ukážke, kde v podstate túto moju súčiastku uchytím trojbodovou metodou, čiže budem dávať väzby do bodov. Väčšinou, keď mám objemovú súčiastku, treba dávať väzby na plochy, aby sme sa vyhli koncentrovaní napäťa singulárnym. V tomto prípade použijem trojbodovú metódu. Čiže vyberiem bod, povolím, posun v nejakom smere, v nejakom to zavezím a pokračujem ďalej. Ďalší krok je definovanie zaťaženia. Môžeme používať rôzne typy zaťaženia v kreosimulante. Také najbežnejšie sú sila a moment. Potom tlaková sila, všeobecné sily ako stredivá sila, ťaž. A zase aj zaťaženie nám môže pôsobiť na rôzne, či už plochy, hrany alebo body. Zase záleží od okolností, ako tá sila pôsobí v skutočnosti. V mojom prípade použijem sily, ktoré sú z dynamickej analýzy. Čiže tie sily si načítam a tie sily som dostal na základe nejakej dynamickej analýzy, ktorá tiež bola robená kreo parametriku. Môžete sa na to pozrieť. S tým, že zoznam, v podstate dynamická analýza mi rieši všetky reakcie, ktoré tam vznikajú na tej súčiastke, ktorú som vybral. No, vyberiem si len tie potrebné sily, ktoré ma zaujímajú a tie si v podstate uložím do toho modelu a následne si ich načítam v simulante. Stačí následne týmto silám zadefinovať plochu, na ktorú pôsobia. Čiže napríklad sila, moment. Môžete si všimnúť, že hodnoty tých síl nemení. Všetko je to z tej dynamické analýzy prehodené. Môžete si pozrieť náhľad, ako tá sila pôsobí, akým smerom. No a ďalší krok, keď mám síly, respektíve zaťaženia, pristúpim k tvorbe siete toho modelu. To je mi dôležitá časť, lebo od tváru tej siete a kvality siete záleží aj kvalita výsledkov, deformácií a napätí. Creo Simulate používa automatickú tvorbu siete, čiže v menších plochách je sieť ústejšia, na väčších plochách je väčšia. Dá sa táto sieť ešte aj optimalizovať, čiže a uložiť. A následne pri analýze ju viem používať. Keď mám model osieťovaný, pristúpim k tvorbe analýzy, viem používať a definovať rôzne typy analýzy v Creo Simulate. V podstate máte tam také základné typy, je statická analýza, modálna analýza, analýza na sfér a plus ďalšie dynamické analýzy. Čo je dôležité, je výber vhodnej konvergenčnej metódy, to je quick check, single puzzle, multi-puzzle adaptive. Čiže jednokroková a viackroková. Doporučuje sa používať si najprv jednoduchšiu metódu, ktorá nemá vysokú presnosť, ale poverie vám, či tá analýza je v poriadku, či nie sú chyby v tej analýze, a potom následne si spustiť povedzme viackrokovú analýzu, kde už si vy viete definovať presnosť vyššiu. Čiže prvý krok, spustím si statickú analýzu. Zadám názov analýzy, tiež veľmi dôležitá vec, aby som vedel potom pozrieť výsledky konkrétne. Vybral som si jednoduchú konvergenčnú metódu, jednokrokovú, a spustím analýzu. A predtým ešte si môžem nastaviť
kam má ukladať tie dáta, tie analýzy a tak ďalej. Ako náhle spustíte analýzu, zobrazí sa vám dialogové okno, kde viete sledovať priebeh celej tej analýzy, v akom kroku to je, čo počíta. A po jej ukončení si viete pozrieť deformácie, posunutia alebo maximálne napätia priamo v tomto reporte. To je v podstate textová správa, ktorá je súčasťou výsledku tej analýzy. Okrem tejto správy si vieme pozrieť výsledky aj v grafickom okne. Na to nám slúži prehliadač výsledkov. A viete pri tomto zobrazení v tom prehliadači používať rôzne šablóny. To znamená, že kliknem na ikonku a zobrazí mi farebne vykreslené napätia, povedzme maximálne napätia, hlavné, non-missisové deformácie, čo všetko tam chcete mať, tak to si viete zadefinovať tie šablóny a následne to len používať. A všetky tieto výsledky viete spravovať, povedzme, v PDM-linku napríklad. Ako sa to celé robí? Si ukážeme na krátkej ukážke. Čiže zase vyberiem zobrazenie analýz, zadefinujem si zobrazmi napätia. Mám pekne vykreslené napätia, farebne. Mám škálu napätí, zobrazím si, kde je maximálne napätie na tej súčiastke. Zobrazím si posunutia, zase škála preposunutia, jednotky, mierka, v akej sú tie deformácie zobrazené. A stačí mi už len hodne interpretovať tie výsledky. To znamená, či sú tie deformácie reálne, alebo tie napätia, či sú vhodné, nevhodné. Môžeme všimnúť, že napätia sú okolo 186 MPa, posunutia cez 10 mm, čiže nevyhovuje to našim požiadavkám, ktoré sme dostali na začiatku. Preto z toho dôvodu potrebujeme zmeniť ten model nejakým spôsobom, aby sme znížili napätia, znížili tie deformácie. Čiže zase, tým, že som na jednej platforme, v podstate veľmi rýchlo sa viem dostať do modelovania, viem si dorobiť do tej súčiastky akýkoľvek prvok, alebo zmeniť nejaký prvok, alebo vymazať nejaký prvok, čiže dorobíme si rebro a následne skúsime zistiť, ktorý rozmer by som mal meniť alebo optimalizovať, aby som dosiahol požadované kritériá. A na to použijem teraz citlivostnú analýzu, aby som zistil, keď budem meniť nejakú kotu, povedzme túto, tento rozmer, v nejakom rozsahu, ako sa mi bude meniť, povedzme, hmotnosť tej súčiastky a deformácia tej súčiastky. Čiže rozdelím si to na 5 krokov a teraz si môžem pozrieť, ako ten tvar bude vyzerať, keď mením ten rozmer. Berte to tak, že nie ste v štandarde a nemodifikujete tú súčiastku, neregenerujete ju. To je súčasťou analýzy toto, čo je veľká výhoda. Lebo tak by ste museli zrobiť zmenu, spustiť analýzu. Zrobiť zmenu, zase spustiť analýzu. Teraz to je v jednom kroku všetko. A výsledkom tejto analýzy je grafické zobrazenie v grafe, kde viem pekne ukázať, ako sa mi mení hmotnosť napríklad, alebo akékoľvek z tých meraní, keď mením rozmer tej súčiastky konkrétne. A ako sa mi mení napríklad displacement, čiže posunutie, keď mením rozmer tej súčiastky. A podobným spôsobom ešte si viem pozrieť hodnoty v jednotlivých bodoch, čo sa týka posunutia hodnoty koty. No a tým istým spôsobom si otestujeme aj druhý rozmer. Ja budem meniť šírku toho ramena, aby som zistil, ako vplyvá zmena tej šírky toho ramena na celkovú hmotnosť tej súčiastky alebo na tie deformácie, ktoré tam mám. Mohol som to robiť aj naraz. Mohol som naraz meniť, hej, obidve koty. Čiže, len zase tie výsledky by mohli byť iné. Hej, keď to chcem skúmať nezávisle od seba, tak to zrobím na tieto dve analýzy.
a po spustení analýzy si znova zobrazím výsledky v grafe, porovnám si to s tými predchádzajúcimi výsledkami a na základe toho ja viem potom určiť, ktoré rozmery ja môžem optimalizovať, ktoré rozmery má význam optimalizovať pre mňa. Aby som nerobil optimalizáciu na rozmeroch, ktoré v podstate nemajú vplyv na to nabitie alebo na tú deformáciu. Čiže práve na to som použil tú citlivostnú analýzu, aby som teraz na základe výsledku tej analýzy riešil optimalizáciu. Kde už definujem cieľ tej mojej optimalizácie, čiže chcem minimalizovať hmotnosť tej súčiastky s tým, že určím mu nejaké limity. A tie limity sú to posunutie a napätie hlavné. Veľmi si svoje. Čiže určil som im nejaké limity, ktoré som mal na začiatku, s tým, že budem meniť jeden aj druhý rozmer súčasne v nejakých hraniciach. A tie hranice si zase ja viem vyčítať z tej citlivostnej analýzy, aby som tam nemal zbytočne veľký rozsah. Určím si počet iterácií, spustím optimalizačnú analýzu a výsledkom tej analýzy už sú také rozmery tej súčiastky, aby som spĺňal kritériá, ktoré som zadal, zase s nejakou presnosťou. Lebo ešte aj presnosť na vyjadrení. Čiže zase výsledkom môžu byť grafy, kde už mám zobrazené, ako sa menila hmotnosť počas jednotlivých zmien tých rozmerov, počas tých jednotlivých krokov, ako sa menila deformácia. A viem si tu vykresliť napätia a deformácie už optimalizovanej súčiastky. Už ten rozmer tu je upravený, keď si všimnete. A môžeme si porovnať hodnoty. Či napätia alebo tie deformácie už spĺňajú tie kritériá, ktoré som ja tam zadal na začiatku. Tu môžete si všimnúť ten optimalizovaný tvar. Je to už užšie, je to širšie. A na záver si tú súčiastku viem dať zmeniť do toho optimalizovaného tvaru. Čiže ja nemusím skúmať, merať, že aké sú tie rozmery, ale automaticky na základe tejto analýzy si viem pozrieť všetky tie tvary optimalizované, ktoré som rátal, a na záver si to viem ponechať v tom optimalizovanom tvare tú súčiastku. Čiže fakt takým jednoduchým spôsobom som sa dopracoval k výsledkom a k optimalizácii celej tej mojej konštrukcie. A to všetko som dokázal zrobiť v pomerne krátkom čase na nejakých tých pár krokov, ktoré som spomínal. A vyžaduje to len zase trošku školenia, trošku skúsenosti. Není to určené zase, keď to mám predstaviť ako jednoduchý nástroj na rýchlo overenie konštrukcie, určite by som s tým neriešil zložité súčiastky. Ja nemám také skúsenosti, aby som riešil zložité súčiastky. Na to sú vypočtávky. Ale bežný konštruktor, keď si má vyrátať alebo na rýchlosti poradiť s niečím takým jednoduchším, tak týmto spôsobom sa to dá veľmi jednoducho riešiť. A na záver taký kontrolný zoznam som si pripravil, kde sú rozpísané tie jednotlivé kroky, o ktorých som hovoril troška detaľnejšie. Čiže výpočtový model, idealizácia, materiál, zaťaženia, uchytenie, sieť, analýza, výsledky analýzy. Čo je v podstate a správna interpretácia výsledkov tej analýzy.